potom zápase s Trenčínom chlapci si ho užívali a verím, že sa budú užívať aj to derby so Spartakom Jihlava, Spartak proti Spartaku. Takže ja si myslím, že bude dobrý futbal. Doma s Trenčínom sme ukázali, že máme potenciál a ukázali sme divákom, že môžeme hrať o vyššie prečky ako minulej sezóne a dúfam, že sme ich potešili výkonom. Niektorí neboli zvyknutí hrávať pre takým fantastickým divákmi, ako má Trnava, takže oni si to užívali. Aj napriek tomu teda, že sme hrali od druhej minúty oslabení, tam 30 minút sme vlastne v tom teple. Sme hrali o jedného menej, ale zvládli to. Myslím, že každý bojoval, drel a to je cesta. Po minulej zbabranej sezóne to bolo určite výborné, aj psychicky. A diváci boli fantastickí po celý zápas, za čo im musíme poďakovať. Strach nemáme, rešpekt máme, pretože Mijava má dobré mužstvo. Myslím, že tam majú ten kader poskladaný solidne. Ale každý je poraziteľný a určite bude derby. Derby nemá favorita, takže my tam nejdeme v porazeneckej nálade, ale ideme tam s pokorou, určite nebudeme vyskakovať, že tam ideme suverénne vyhrať, pretože naozaj tam Mijava má kvalitu, ale my sa tešíme na ten zápas a urobíme všetko preto, aby sme boli úspešní. Teraz vás čaká zápas na Mijave, kde si ty pôsobil, aké máš spomienky na toto pôsobisko? Tak bol som tam rok, vlastne sme postúpili z druhej ligy do Sorgon ligy. Na Mijavu mám len pekné spomienky, vyhrali sme tam ligu a boli sme výborný kolektív a na Mijavu mám len dobré spomienky. Tak sú silní v štandardných situáciách, majú hráčov na to stávaných, sú to chlapci všetko urastení, jak jedle. Vedia hrať aj futbal, ale myslím si, že ja viem, čo na nich platí, takže to si nemám pre seba. Tak určite takým výkonom ako doma s Trenčínom bojovať, šmýkať a určite máme kvalitu na to, aby sme na Mijave odviezli 3 body. Mikovič v rozhovore po zápase s Trenčínom povedal, že keby premenil všetky šance, možno by bol najlepší strelec z ligy. Veríte, že už mu to tam začne padať? Tak hlavne musí robiť na tom na tréningu. Mám pre neho pripravené nejaké individuálne veci. Takže bude trénovať a keď bude trénovať, tak sa určite v tom bude zlepšovať. Na viacerých hráčov sa teším špeciálne na Petra Saladika, ktorý nám dal, myslím, že 3 góly doma, jeden a tu u nás tiež jeden. Je to kvalitný futbalista a určite to budú dobré súboje s ním. Erik sa bohrával na Mijave. Budete od neho čerpať nejaké poznatky? Tak určite niečo tam pozná Erik, aj keď odtedy sa to mužstvo troška zmenilo. Už je rok v Trnave, ale pôsobil tam v druhej lige a teda aj začiatok tej minuloročnej sezóny tam pôsobil. Určite mi nejaké informácie dá a ja verím, že sa teší na ten zápas. Fanúšikovia dostali len 150 lístkov, napriek tomu viacerí už vykupujú aj miesta na hlavnej tribúne, takže tešíte sa znova na podporu z hľadiska? Tak určite dúfam, že prídu čo najväčšom počte a pozbudia nás a my im predvedeme dobrý futbal a dúfam, že odvedieme 3 body a budeme spokojní my a diváci. Čo by vás potešilo na konci zápasu? Tak 3 body určite.